so sadou páskových kľúčov. Parkside máš po ruke skutočne všestranného pomocníka. Páskový kľúč ti môže pomôcť pri otváraní alebo utiahnutí okrúhlych, hladkých alebo citlivých skrutkových spojov bez poškriabania, napríklad na rurách. Pás si priložíš, pevne ho utiahneš a otočíš ho smerom, ktorým chceš spoj otvoriť alebo zatvoriť. Vedel si, že si pomocou toho môžeš jednoducho otvárať aj fľaše alebo poháre? Stačí zopakovať postup a keď pretočíš pás, fľaša bude hneď otvorená a pripravená na použitie. Nezáleží na tom, na čo budeš sadu páskových kľúčov používať na budúce, len smelo do toho. Máš na to.